Vítame vás pri ďalšom podcaste o duchovnom živote. Dnes to bude špeciálny podcast, teda prerušujeme to rozprávanie o duchovnom živote podľa knihy svätého Teofána Zátvorníka. A to je z jedného dôvodu, že počas posledných niekoľkých týždňov mnohí zaslali rôzne otázky a viac menej ja som odpovedal na ne osobným e-mailom, ale keďže sa opakovali, viac menej zmysel otázky bolo, podstata otázky bola rovnaká, tak sme sa rozhodli, že tie otázky, ktoré sa najčastejšie objavovali v tých e-mailoch, ktoré som dostal, že týmto sa trošku povenujeme a dáme odpoveď, pretože pravdepodobne aj iní mohli mať alebo môžu mať takéto otázky, ktoré ale len ich nenapísali. Ja. Takže to bude taký špeciál venovaný na týmto odpovediam. Myslím, že najviac záujmu vzbudil ten podcast, ktorý sme robili už pomerne dosť dlho, ale svedčí to o tom, že ľudia sa vracajú k tým starším časom, že nepočúvajú tie nové. A chvála Bohu. Na to by malo byť. Akože aspoň ja dúfam, že sa vytvorí nejaká takáto aj databáza z tých podcastov, ktoré môžu slúžiť tým, ktorí akurát ho objavia a môžu sa pozrieť naspäť a vypočuť si to. Napríklad hlavne, ja by som povedal, že Brian Chaminov je veľmi dôležitý, pretože on dáva skutočne základy duchovného života krok za krokom, hovorí o dôležitých veciach, takže tam tie podcasty sa môžu považovať ako pre niekoho, kto chce skutočne položiť dobré základy pre svoj duchovný život, tak tam tieto jednoduché kroky ho môžu veľmi obohatiť. Takže tam sa vrátim sa k tej prvej otázke alebo tým otázkam, ktoré vlastne viac menej boli jedno a vlastne ty si ich vyprovokoval k tomu, aby sa pýtali, pretože si povedal, že teraz, ja už sa nepamätám, ktorý to bol ten svätý, ale si povedal, že matky by mali začať, alebo rodičia by mali začať čítať deťom od útleho veku svätých otcov. S tým je vytvorená, je ďalšia podotázka tam, ale k tomu sa vrátime naspäť. Tak chceš to vysvetliť? Ja ho zodpovedať? Ako neviem, čo k tomu dodať. Je to, myslím, že ako jak ten svet, už ani ja si nepamätám, ktorý to bol, on rozprával alebo znázorňoval to, že tá formácia detí nezačína, keď oni začali chápať. Tá formácia začína odkedy nás vidia, odkedy nás vidia naše akcie, čo robíme, ako sa správame. A myslím, že my tiež dávame alebo nedávame až taký veľký pozor na to, čo oni všetko môžu vnímať. Hej. A vlastne ten svätý, čo navrhol tým rodičom, že majú čítať tie texty svätých. Texty svätých, to znamená, že on im povedal, že iba dávajte im príkaz, ako ostatní žijú, že by mohli tí svätí ovplyvniť ich život. Lebo každý svätý je iný. Každý svätý má invocation. Iné povolanie, ktoré stále ukazuje ku Kristovi. To znamená, že i to dieťa, môže jeden svätý sa nebude až tak páčiť, ale druhý môže to dieťa sa zamilovať a vlastne držať ho tak vysoko, že bude jeho z ich ak by sú učeníkom. Vzorom učeníkom. No. To je pravda. Vlastne
Ono je tam, tam bolo niekoľko, by som povedal, že podotázok k tomuto, že jedna z nich bola, že ak áno, lebo to oslovilo. Hej. Len zrazu, že čo čítať, ktorých svätých otcov, tak je to trošku problém. Na Slovensku nie je toho veľa preložené. Hlavne tých, ktorí sú učiteľa duchovného života. Takže je to ťažko dať túto, túto nejakú odpoveď. Ale ja si myslím, že aj tá rada, ktorú dal tento... Ja myslím, že to bol svätý Pajsi. Môže byť. Môže ak, si, ak si dobre pamätám. Ale on, vlastne oni všetci sa vyjadrovali k týmto, k týmto moderným, takzvaný svätý starci, sa vyjadrovali k výchove detí a viac menej prinášali rovnaké rady. Ale myslím si, že to predtým nebolo, Teofán Zatvorník o tom veľmi rozprával, ale predtým už sa výchove až tak, o výchove sa až tak nerozprávalo, keď si zoberieme učiteľov duchovného života. Akurát teda, teda človek nemá preštudované všetko, ale opakuje sa rada svätého Izaka Sýrskeho, že vlastne pokiaľ v mladosti je treba položiť dobré základy. Lebo proste tieto základy prinesú požehnanú starobu. Tým chcel povedať, že mladí ľudia si majú, majú byť vedení k tomu, aby si osvojili čnostný život alebo usilili o čnostný život. A keď si to osvoja, tak vlastne prejdú aj životom v požehnaní a v starobe sa nemusia namáhať s vykoreňovaním zlých návykov, čo ide veľmi ťažko. Takže tam oni o tom nerozprávali. A teraz je zaujímavé, že títo moderní svätí o tom hovoria, prizvukujú to veľmi často. A ja som nad tým aj rozmýšľal, keď tie jednotlivé otázky prichádzali, tak tam je aj to, že musím si uvedomiť, že aj ten liturgický život, bohoslužobný život, alebo proste prežívanie viery sa zmenilo, keď kedysi, keď sa vrátime 100 rokov dozadu, bola úplne iná doba, viac menej, môže byť asi než 100 rokov. A vlastne veľmi často bolo to, že ľudia prichádzali nielen na liturgiu, ale na večiereň, alebo utiereň, to boli oveľa častejšie bohoslúženia. A tie liturgické texty, ktoré sa tam spievali, to, je, to, je, to sú vlastne slova svätých otcov, ktoré tie deti... Abo matiek. Hej, deti prítomné v chráme, a všetci, vlastne všetci, ale aj deti im od malička načúvali. Tam jedno, neviem, kto to rozprával, že už je to síce minulosťou, ale to vysvetlo aj tak, že keď sa pracovalo na poli, že bolo bežné počuť, že však boli aj všelijaké iné pesničky, ale že koľkokrát sa spievalo proste texty z večierne, hej, texty z liturgie, žalmy si ľudia spievali, lebo boli tak ich naučení, že to nebolo, alebo akatisti, že tak ich naučení boli na to, že tak ako my teraz môže by sme vedeli, môže tak asi aj ťažko, ale ľudia, ktorí by zaspievali si nejakú pesničku známu, populárnu z rádia, tak oni boli takto naučení na tieto hymny a žalmy a tieto si pri tej práci spievali alebo rozprávali, tak to, je, to sú všetko tie slova, ktoré môžu, ktoré ovplyvňujú a vlastne deti sú boli ako špongy a to nasávali aj stále sú. Závisí od toho, čo nasávajú do seba. My tu máme Elijah, Jeremiah, Rebeka, keď iba niektorých spomenúť, že od malička v cerky stále pri na každej liturgii. Ale to skoro prišli, no, pár dní po porode. Aj. A minule som si tak spomenul, som videl fotografiu, keď sa robilo, to bolo minulé roku, sa prerábalo, prerábali sme tie triedy v našom kultúrnom centre, kde sa učí náboženstvo a je tam aj kaponka. A Elijah vtedy mal 6 rokov, 6 rokov 6 asi. Rokov. A on išiel do kaplnky a vlastne tam on odspieval doslova celú liturgiu. No tak... Čo vedel? Ale to, čo vedel, to bolo strašne veľa. Áno. Tak ja som sa normálne som bol úžasnutý, že to 6-ročné dieťa
proste nielen zbral kňazské časti, ale si aj sám odpovedal ako kantor. Poprvý ho brat povedal, ty ide odpovedaj, Rebeka odpovedaj. Hej, hej, sa naťahovali, ale, ale bolo to, bolo vidieť, že sú tým nasiaknutí. Takže toto chýba teraz a vlastne to sú tie slova, to je to, prečo tí starci alebo tí novodobí svätí upozorňovali, že čítať svätých otcov. To je jedna vec. Druhá vec, keď nie je, keď nie sú dostupní tí svätí otcovia, ktorí v preklade, čo je bolesťou, by som povedal na Slovensku, tak je, je dobré už len keď sa nahlas modlia modlitby večerné alebo ranné. A tam je kopu svätých. Že nielen, nielen, že sú tie základné Otče náš, alebo Raduj sa Bohorodička, verím, ale tie modlitby svätého Jana Damascénskeho, Bazila Veľkého a ostatné. A vlastne, keď môžem iba pripomenúť, hej, že pre tých, ktorí nevedia nájsť tie modlitby, Časoslov ako aplikácia. Aplikácia Časoslov. Aplikácia Časoslov, to je, myslím, že naša grécko-katolická aplikácia. Oni tam dávajú, tam je vlastne všetko. Ako, ďakujem, liturgický telo, cyklus. Liturgický cyklus. Sú tam, že keď treba sa postiť, svety, ale čo teraz ty rozprávaš, že sú tu večerné modlitby, sú tu ranné modlitby, ktoré sú nádherné a vlastne každý, každá modlitba je iná od iného svätého. Jeden je svätý Antioch, druhý je Makarí Veľký a ďalej. Takže, takže keď chcete ich nájsť, môžete si nainštalovať tú aplikáciu A toto používať, presne. Hej. Tak. Alebo jednoducho si zakúpiť knižku modlitebnú. Presne. Hej. Kde sú tam vlastne, a hlavne hľadajte modlitebné knižky. Ako naše grecko-katolícke sú veľmi dobré. To je, toto ja v nej poznám. Tak ja čo si pamätám, tie staré modlitby a piesne a pomôcť ďalšie odrody, to sú to, to ako vynikajúco spravené pre ľudí, pre, sú tam akatisty a molebny a takto. Takže keď sa použije tá rozmanitosť i v tých, to sú vlastne z modlitby vlastne vyťahnuté zo slov svätých. Modlitieb svätých, ich učenia proste, a tým pádom sa ich spôsob uvažovania, myslenia, sa človek si to osvojuje týmito modlitbami a rovnako tak aj deti to vnímajú, aj keď môže rozumovo sa nám zdá, že oni to nemôžu obsiahnuť nejak celkovo, lenže nie všetko v duchovnom živote, ak sa niekto spolieha na to rozumové, tak proste sa príliš okráda o všetko, pretože väčšina sa deje na úrovni duše. Iný spôsob vnímania, iný spôsob chápania, ktorý je dosť takýto tajomný. No a vlastne tam, čo ešte ďalšia vec je, že ľudia môžu čítať denne učenie svätých alebo životy svätých. A vlastne tam, tam hoci ktorá knižka, či, a to je jedno, či rímokatolický alebo grécko-katolický alebo východný svätý, to je len je, že by sa ukázal cieľ, ktorý je, a to, ten cieľ je život k spáse. Ale myslím, že ty si mal jednu veľmi dobrú knižku na mysli. Hej, to je teraz vyšla, som bol prekvapený, že je preložená. Neviem, ako dlho. Je to Ohridský prolog. To je nádherná kniha. Ohridský prolog, je to dosť hrubá kniha, tam sú životopis svätých na podľa východného kalendára na každý deň, plus sú tam rôzne poučenia a reflexie. A mnohokrát spojené práve s tými svätými. A ja si myslím, že to je jedna, je chvála Bohu, že to bola preložená do slovenčiny, lebo je to jedna z, by som povedal, z najlepších kníh, kde sú životy svätých spojené s poučením. Takže toto by som odporúčal. A vlastne, keď sa čítajú životopisy svätých ľuďom, tak vlastne tam je to učenie svätých otcov vlastne pretavené do príkladu ich života. Takže vlastne toto tiež to nahrádza.
Každopádne, a tu už je tá druhá otázka, že ako vytvoriť to vhodné prostredie pre deti. Hej. Tak vlastne to je jedna zložka z toho, že sa ti to pán zatvorník, že dieťa musí byť obklopené s božnými vecami. Uh-huh. Teda čítanie, počúvanie, modlenie, to je jedna a týchto slov je jednou z zložkou tohto dobrého prostredia. Potom sú to, ako je vlastne aj byt alebo dom vyzdobený, teda dekorovaný, teda či sú tam prítomné ikony, sveté obrazy, ktoré cez ktoré by vnímal to dieťa určité posolstvo. Ono napríklad nie je, je veľmi dobré, že nielen, že sa zakúpi ikona do domu a sa zavesí na stenu, ale je dôležité, aby poprvé sa tá ikona vysvetlila, čo znázorňuje a prečo sme ju zavesili na tú stenu. To a pripomínať tento význam. Potom je potrebné aj osobné svedectvo, keď je tam ikona, takže keď sa človek pred ňou prežehná, poboská. Keď sa ku nej príde, tej ikone v čase nejakých ťažkostí a človek sa tam pomodlí. Keď sa častejšie deťom pripomína, že tak toto je napríklad ikona svätého Mikuláša. A proste, že je dobre každý deň ho poprosiť o pomoc, ochranu. Bol to človek, ktorý by veľa zázrakov a pomohol mnohým. Takže toto pripomína deťom, že sa často treba k nemu obrátiť o pomoc a žiadať o pomoc. A podobne už podľa toho, aká ikona je, ale treba to vlastne spraviť, vybudovať ten vzťah tejto ikone. Je dobre zapáliť sviečku vždy, keď sa modlí. Aj pred ikonou a modliť sa pred ikonou. Mať ten takzvaný ten krásny roh, proste miesto, ako kde by sa dalo povedať, že je to domáci oltár. To všetko sú dôležité veci a potom poslednou vecou, že ako vytvoriť to vhodné prostredie pre tie deti je príklad rodičov. Hej. Proste darmo bude dom ovešaný ikonami od podlahy až po strop, pokiaľ deti nebudú vidieť, že rodičia berú vieru vážne a že zápasia o nejakú, o tú svetosť, zápasia s vášňami, že privolajú k týmto, obracajú sa k Bohu o pomoc, tak vlastne toto všetko ostatné bude marné. Mne sa páčilo tam, keď sme išli na ceste do Grécka a sa nám pokazil auto v Rumunsku. V Rumunsku, hej. A ty si spomenal veľmi jeden nádherný príklad, kde si pošiel do jedného autobazaru alebo do tam, kde opravujú auta. Hej, hej. A mali tam ikonu Bohoríčky s lampadou a vlastne každý, kto prešiel alebo kto prekročil tú takúto neviditeľnú bránu, hej, cez ňu, stále sa prežen, sa pokonili koni a sa prežená a išli ďalej. Aj taká maličká vec, ktorá môže pre niektorých neznamená nič, ale pre deti môže znamenať... To je veľké gesto. To je obrovské gesto, kde vlastne ten človek prijavuje svoju vlastnú vieru nielen k tej ikone, ako k Bohorodičke, ale i ku krížu, lebo sa preženáva. Keď sa vrátim k tejto prírode, to bolo ešte o to zvláštnejšie. Prečo to na mňa tak silno zapôsobilo, to bolo aj to, že vtedy, že to je už teraz 15 rokov dozadu, možno asi tak, keď sme sa rozhodli ísť do Grécka autom, aby teda sme išli k moru, ale cestou sme chceli vidieť navštíviť veľa kláštorov a pochodiť aj v Bulharsku, aj v Grécku, aj v Rumunsku, že sa pozostalo po tých známych kláštoroch. A si pamätám, že každý nás nám vtedy hovoril, že a vtedy bola taká aj situácia, že v Rumunsku hovoril, že cez Rumunsko len treba prejsť,
nezastavovať sa. Keď sa zastaví len na, kde je veľa ľudí, osvetlené miesto, keď v noci náhodou alebo tak, že je to všetko nebezpečné tam. No, sa tam v Rumunsku pokazilo auto a potom sme jednu súčiastku a ten chlapík, ktorý ma zobral s sebou, sme navštívili tie tri nejaké garáže na istú súčiastku. Tak, a skvelí ľudia tam boli. A človek bol tak pripravený na nejaké skôr ťažkosti, než na pozitívne veci, že keď som prišiel do tej garáže a som videl tú ikonu tam a lampadok tam horí, tak som bol strašne ohúrený. Že proste, že prišlo niečo, čo som vôbec nepredpokladal na tom mieste. Preto bol to taký silnejší zážitok. No a vlastne tam je aj ďalšia bola k tomuto, že pomerne častá rôznych obmená otázka, že vlastne ako viesť deti k Bohu a mnohokrát, že ako im o Bohu rozprávať. No tam by som chcel povedať to, že taká dobrá zmes je, že v tej náboženskej výchove 10% z tej náboženskej výchovy rozprávať o Bohu, 40% je vlastný príklad, to znamená svedectvo života nie slovami, ale životom, že deti vidia celkom prirodzene, ako sa človek sa snaží rásť k Bohu, rodiča teda, prežil svoj duchovný život. A 50% je rozprávanie Bohu o deťoch, čiže modlitba. Myslím si, že tento mix je veľmi užitočný a veľmi, veľmi dobrý. Tak myslím, že asi sme vyčerpali všetko, ne, tak všetko sme nevyčerpali, vyčerpali sme tieto konkrétne otázky, ktoré boli poslané, aspoň dúfam, že k spokojnosti. A takým druhým okruhom bolo, že tam sme rozprávali tiež, že tiež je to bola narážka, reakcia, či už na Briančinová, z tých prvých častí, alebo aj na Zatvorníka, to čo robíme spolu o duchovnom živote. Keď sme rozprávali, alebo keď sa rozprávalo o dôležitosti jednoduchosti života. A vlastne mnohí prišli s takými otázkami, skutočne až detailoch, že či robiť toto, alebo toto robiť. To je ťažko na to odpovedať, na tie detaily. Ako, jednoduchosť života znamená to, že nedávať si do života, nezaplávať si život vecami, ktoré nepotrebujeme. A také otázky bolo, že či keď si kúpim kávu ale to sú, ja ako nerobím z toho teraz iróniu, pretože sú to veľmi dobré otázky. A vidno, že človek to berie vážne, keď tu jednoducho sa pýtam také detaily. Tak ja by som povedal, že pre tých, ktorí žijú vo svete, je to trošku iné než tých, pre tých, ktorí sú v monastieroch, sú mníchmi. Ale predsa len, každý jeden akt, keď my si niečo uprieme, aby sme urobili si voľnejší ako jednoduchší život, že napríklad aj tá káva je veľmi dôležitý prostriedok, keď si ju odrieknem kvôli tomu, aby sa postila moja vôľa ako cvičenie v askéze. Ale to ešte nehovorí o jednoduchosti života. Jednoduchosť života je ten štýl života, keď človek spokojný s tým, čo má a neženie sa za niečím viacej. To znamená jednoduchosť obliekaní, jednoduchosť stravovaní, aby sa bojovalo proti obžerstvu, hriechu obžerstva. Jednoduchosť pití, jednoduchosť proste v tých zariadení domu. Ja teraz neviem, že ísť byť ošarpané alebo tak, ale skutočne nie všetko je potrebné. Jednoduchosť života znamená aj jednoduchosť v aktivitách, ktoré robíme. Ak človek chce byť na každej jednej akcii a proste si naplní život
rôznymi nepotrebnými aktivitami a zábavou, tak sa nedá hovoriť o jednoduchosti života. A mojou skúsenosťou z pastorácie je, že treba sa poradiť so svojím duchovným otcom. Nedá sa to tak vo všeobecnosti povedať, že čo je pre toho na diaľku, keď sa nepoznáme, čo je dobrý prostriedok na pestovanie jednoduchosti života. Ale aj keď človek nemá duchovného otca, tak môj skúsenosť je, že keď som poradil, treba začať s tým, že sa vyhodí zo života jedna zbytočná aktivita, ktorá život zjednoduší. Lebo mnohé aktivity si so sebou vláčime ako takú záťaž a oberajú nás o čas a už nás ani nebavia. Len to robím už ako keby spovednosti. Takže spraviť si takú inventúru a skutočne s odvahou vyhodiť nejakú aktivitu zbytočnú zo svojho života a využiť ten čas na pre svoju dušu. Modlitba alebo čítanie duchovné, alebo venovanie sa deťom, proste to úsilie o jednoduchosť života prináša priestor, nový priestor, časový priestor do života človeka. Ale hlavne, čo sa mi potvrdzuje skrze skúsenosti tých, ktorí sa dopustili, je to, že aj keď na začiatku ich to doslova strašilo, to zjednodušiť život, to je ako, to bolo dosť také ťažké prijať, ale keď robí len ten jeden krok, že v jednej veci sa, tak odrazu boli schopní vidieť inú vec, ktorá je navyše. To ešte je horšie, než tá, čo sa vzdáva. Hej, chcem povedať to, že dokázali to identifikovať novú vec, keď začali s jednou sa prinútili do jednej veci, ako sa zbaviť sa jednej veci, aby sa zjednodušil život, tak odrazu zistili, ani toto nie je potrebné. A takto to funguje. Keď človek sa vydá v cestu duchovného života, rastu v duchovnom živote s takouto radikálnosťou a robí riadne kroky, umyselné, s úmyslom a s vážnosťou, tak Pán Boh nenaloží mu na plecia, neodhalí mu všetky tie defekty, ktoré je treba napraviť hneď, ale ich zjavuje jeden po druhým. A ako náhle človek proste sa posunie kdesi dopredu, tak zrazu zistí ďalšiu vec. A ten začiatok je takýto, že musí byť nasilný. Tam sa človek musí prinútiť, aby urobil ten prvý krok. A druhý krok je tiež s násilím, ale sa musí poražiť. Ale ostatné kroky už potom prichádzajú ľahšie. Dokonca tam sa hovorí, že duchovný život sa prirovnáva myslím, že Briančanin to bol, ktorý prirovnal, že duchovný život sa dá prirovnať k vášni obžerstva. Že keď človek, keď ho raz začne, také obžerstvo, keď to sa dostane do tých spárov, že túži po dobrom jedle, alebo po množstve jedla, alebo dobrom pití, dobrých zážitkov, že upokuje svoje telo a stále sa tie roky zvyšujú, i to labužnico zvyšuje, aj chuť rastie, tak podobne je to s duchovným životom, že dá sa to prirovnať k tomuto obžerstvu alebo dokonca aj lakomstvu, že lakomý človek nikdy nemá dosť, tak je človek, ktorý sa vydá na duchovný život, na cestu duchovného života, nikdy nebude mať dosť. Že s každým krokom rastie väčší smet a hlad po tom duchovnom. Takže vrátim sa iba k tomu. Myslím si, že tie otázky ohľadne jednoduchosti života je potrebné riešiť s dobrým duchovným otcom. Teda takýmto má poznanie o ako žiť duchovný život, nie ten, ktorý prikývne na všetko,
Tak najlepší duchovný život je ten, ktorý je tvrdý, ktorého vlastne niekedy nemáme radi kvôli tomu, že nám povie pravdu. Ono, že hej, aj tam niektorí pripomínajú, že treba si všímať, že život toho človeka, že pokiaľ niekto, kto je viditeľne, že je tam nejaká vášeň prítomná alebo nejaká nedokonalosť, tak nemožno takého človeka očakávať, že ma mi ukáže cestu z takejto nedokonalosti vonku. Takže treba si mudro vybrať, treba sa na to modliť. A druhá vec je to začať s malou jednou vecou a mať dôveru, že Pán Boh ukáže druhú vec, ako náhle my sa nejak stabilizujeme a tú prvú vec dáme do poriadku, Pán Boh nám hneď odkryje a ukáže. To bude veľmi zretelné, budem vidieť, že to treba odstrániť. A to tiež potrvá. Ako to nie, ako i s tým prvým krokom. Ako to, my nedostaneme hneď odpoveď hneď po dvoch dňoch, troch dňoch. Niekedy, no tak to je proces, samozrejme. Niekedy to môže i mesiac, niekedy do tri, niekedy do dva týždne. Takže treba iba statočne ísť do toho. Hej. A veriť Boha, že on to posvetí stokrát viac. No a mám, by som povedal, tretí taký okruh otázok, ktorý bol ten, ktorý prišli. Ja by som to zhrnul, lebo každá otázka bola trošku iná. A keď som to dal dokopy tie otázky, tak som si vlastne uvedomil, že všetky tie otázky môžu dať pod takú jednu strechu. Keď sa ľudia pýtajú, že sa pýtali, že čo robiť, keď v živote pociťuje akýsi chlad duchovného života, že verí, ale necíti nadšenie, by som povedal. Ani proste nadšenie, ani zápal, aj keď vie, že je potrebné toto robiť, ale jednoducho je tam veľká apatia. Ne. No a toto je dosť taká vážna otázka, pretože myslím si, že je veľmi rozšírená a tam je veľmi veľa týchto dôvodov, prečo sa takýto stav nastáva. Hej. A myslím, že u každého znovu by som povedal, že znovu treba o tom porozprávať so svojím duchovným otcom, ktorý vás pozná, odhaliť mu tento problém a pýtať sa na radu. A niekedy to môže byť aj súbor rôznych dôvodov, ktoré treba odkryť a pomaličky vyliečiť. Ja by som skôr, preto je ťažko odpovedať, ani nechcem nejak konkrétne na tieto otázky, pretože tak na diaľku sa môže dať zlá rada. Ale takú všeobecnú radu, ktorá môže pomôcť a pomôže všetkým, i tá rada by bola takáto, že poprvé treba urobiť spytovanie svedomia poriadne a urobiť si spoveď a dať si tieto veci do poriadku, svedomie, očistiť sa od hriechov, robiť pokánie. Toto je neustála. Nemôžeme, ak niekto drží, je v hriechu a je v tom 2-3 mesiace v takomto stave a nejde na spoveď a sa spôsob stiažuje na chlad v duchovnom živote, tak sa niečo čudovať. Že najprv tento dať do poriadku stav svojej duše pred Bohom. To by som mal, to je základ. Druhá vec, nastoliť disciplínu v duchovnom živote, v modlitbovom živote, to znamená minimálne tie ranné a večerné modlitby, aby boli udržané. A tretia rada, ktorá je, ktorú odporúčajú svätí otcovia pri stavoch akéhosi vnútorného poklesu zápalu v duši, je asketické cvičenie, ktorým je duchovné čítanie. Oni keď hovoria o duchovnom čítaní, tak hovoria o čítaní Evanjelia a o čítaní svätých otcov znovu. To vlastne jedno i druhé má byť v rovnakom pomere. To znamená, že keď prečítame si Evanjelia,
A potom, no keď už nemáme tých svätých otcov, tak viac menej i tento, i vlastne podcasty od toho Briančaninova môžu poslúžiť. Alebo tam sú už teraz viacej ich, tam Izak Sýrsky, Mark Asketik, Teodoros Veľký, aj tie sú tam už, že sú tam tie ich slova rozobraté, že to môže poslúžiť, ak nie je dostupná literatúra. A proste sa nechať nimi inšpirovať. Duša potrebuje túto inšpiráciu, ktorá prichádza ako z písma, z evanjelií, tak i z toho ovocia pôsobenia Svätého Ducha v živote tých ľudí, ktorí odovzdávajú svoju duchovnú skúsenosť. A je zaujímavé to, že keď sa prečíta evanjelium, a mnohokrát sa stane tak, že človek číta nejakú tú časť evanjelia a potom si prečíta nejaké, alebo slova nejakého svätého a zrazu zistí mnohokrát, že vlastne ten svätý im doslova objasnil slova evanjelia. Mm. A to je tak často sa to stáva, aj vlastne im príprave na homiliu, že človek začne uvažovať o evanjeliu a zrazu opačný proces, že slova tých svätých, ktoré prečítala, sa mu zrazu otvoria a začne ich chápať. A to sú také momenty, kedy je to nielen moment, že nejaký príjemný, že človek sa poteší tomu novému poznaniu, ale hlavne sú to momenty veľkých výziev. A tie nové výzvy, ktoré z toho výjdu pre duchovný život, že človek je vyzvaný, aby k zmene života, že si to prehodnotil, tak s odpovedou na tieto výzvy prichádza aj taký nový zápal, nadšenie, nový začiatok. A to sa môže odhrávať každý deň a vlastne aj udržiava to ten zápal. Takže by som tieto tri veci nejak dal ako všeobecné, proste základné kroky na to, aby sa predišlo tomu, aby sa odstranil ten chlad z duše a proste tak asi apatia, neschopnosť. Ale hovorím, že to sú tie základné. Tam môže byť mnoho iných dôvodov na to, prečo človek takto pociťuje a preto je dôležité rozprávať s duchovným otcom o týchto veciach podrobnejšie. Každý človek je jedinečný a každý potrebuje svoju vlastnú medicínu. Presne tak, nie je jeden liek pre všetkých. Ale tieto sú základné pravidlá, proste základné prvky duchovného života a majú tú schopnosť, že vracajú nadšenie späť do duše. No, myslím, že vlastne týmito tromi vlastne takými okruhmi sme vyčerpali, sme sa dotkli mnohých týchto vecí, ktoré prišli. Ja som spravedlený tým, že ak vaša otázka v tomto špeciáli nezaznela, ale každopádne som na každý e-mail odpovedal a vysvetlil podľa svojich schopností, ale tu sme sa predsa len pokúšali to len tak nejak dať všetko pod tie tak hlavné oblasti. Ešte viacej otázok? Či nie? Nie, tak je tu ešte, no. Vlastne je tu takáto jedna, ale to už nie je ohľad duchovného života. A veľmi často sa opakuje, že či neplánujem vydať knižne tieto veci. Mm. Aj tak to s týmto. Takže doteraz som odpovedal, že nie, a teraz vlastne môžem odpovedať, že vidiať ten dosť veľký tlak alebo záujem, ktorý prichádza, tak myslím, že s bratom dali dokopy a nejak sa pokúšame niečo priniesť na knižný trh. Chváľ Bohu, konečne. Tak je to, no, s tým sa nepočítalo, ale viac menej je to aj také potešujúce, že
zase nečakať nič odborné, že to proste nejaké, to, bude to, zámerom je nechať, aby to bolo čo najjednoduchšie reflexie nad učením svätých, aby to nebolo zaťažkajúce a prístupné každému. Uvidíme, kedy to bude, alebo ako sa to odohraje. Každopádne, keď to bude pripravené, tak o tom dáme vedieť. I cez nejaký podcast určite. To oznámim alebo vysvetlím. Správame nejakú takú novinku. Hej. Takže to boli ešte časté, ale vlastne ani to nepatrí do tohto špeciálu, tak veľmi k tej téme. Dobre, myslím, že to je všetko pre dnešok. Na budúce znovu budeme pokračovať svätým Teofánom Zátvorníkom. Iba, že sme dostali dobrú otázku zase. A takže si počkáme na viacej otázok. Inakšie, ja som veľmi vďačný, aj urobil som zvláštny ako podcast o tomto, že vyjadrením vďaky za to, že za tie reakcie, lebo pravdu povedia som neočakával, že toľko reakcií. Ako to je, veľmi som prekvapený týmto aj tým pozitívnym ohlasom. A zrejme je veľa ľudí, ktorí práve toto vyhľadáva, takúto to, čo tí svätí otcovia učia, k čomu vedú, zrejme je cítiť ten hlad po tomto. Takže je to, aj pre nás je to ťažké. My sa trošku o tom spravovali, že my sme za morom, že vlastne my nevidíme žiadnu takú reakciu ľudí, alebo nie, že by sme to videli na Slovensku, ale myslím, že tam by to bolo viac, ako by si to povedal, prístupnejšie ti zavolať a sa te spýtať o nejakú otázku, než sme v takej situácii, ako sme teraz, že keď, tak cez e-mail, alebo vlastne iba čisto ticho. Takže my vlastne robíme svoju robotu a len dúfame a modlíme sa, že to pomôže ostatným zaborom. To je len, aj ja si myslím, včera som o tom tak trošku rozpával a vlastne to bude niekedy, možno túto nedeľu alebo na ďalšiu, aj v homilii to bude trošku rozvedené, že tu je v Amerike je bežné oveľa silnejšie to teda v tom cirkevnom prostredí, vo farskom prostredí je to, že je také heslo, že všetci sú vítaní. To znamená, že vlastne mnohé farnosti to majú vo svojich buletinoch alebo tých propagačných materiáloch, že každý je vítaný. Aj, že, a keď sa snaží, že keď príde nejaký návštevník, teda perspektívny budúci člen farnosti, tak snažíme, že každý je vítaný. A myslím, že to je dosť taký veľký problém, lebo nie každý môže byť vítaný. Že vítaní môžu byť iba tí, ktorí to myslia skutočne vážne. Lebo tí, ktorí prídu len kvôli nejakému dobrému pocitu a keď ešte nemajú pocit, že je tam nejaká výzva pre nich, že vstúpiť do byť kresťanom, tak ty vlastne ťahajú celú farnosť dole. A jedným z takých prvkov je, že ľudia, ktorí prichádzajú do farnosti aspoň tu a predsa len, alebo takto to poviem, jeden je problém to, že ľudia prestali vnímať kňazov vo farnostiach ako svojich duchovných otcoch. Že každý sa snaží byť svojim vlastným učiteľom duchovného života. A čo sa stalo je to, že čím ďalej, tým menej sa ľudia obracajú na kňazov s takouto prozorou. OK, ty si sa tomu venoval, si študoval to a proste s tým žiješ, pomôž mi, ako rásť Bohu. Že u kňazom sa pristúpie mnohokrát teraz s mnohými vecami, sa rozpráva o banalitách, ale nie o tom, na čo sú, by mali byť špecialisti. Mne sa to páčilo, otec Maximus Constas, on je mních v Grécku, ktorý teraz je, myslím, že archimandrita, hovoril o kňazoch, že, a on je vlastne Grék, takže vlastne rozprával o tých
Grékov, ortodoxných, východných, ktorí sú tu, pravoslavných. A on rozprával, že tak všetko chceme od kňaza, aby bol dobrý manažer, aby bol dobre rozprával, aby bol dobrý homiletik, aby vedel dobre rozprávať vtipy, aby bol sociálny. A keď sa príde k veciom, ktoré je potrebné pre dušu, o to povieme ďakujem nie. No, ona aj taká mentalita prišla s takým individualizmom a vlastne ja teraz vlastne čo i s týmito podcastami môže sa i pripomenúť tých slov svätých, ktoré môžu byť niekedy aj sa zdá príliš radikálne. Tu nie je o to, že suplovať nejakú kňazov, skôr by som chcel pomôcť tým, aby nadhodili tieto otázky, aby proste zarezonovali v dušiach ľudí, ale potom chcem ďalší krok by mal ísť, že proste dobre idem a nájdem si svojho duchovného otca, ktorý mi pomôže v týchto veciach. Budem k nemu a budem ho žiadať o pomoc, o radu, o vedenie. Vlastne tento proces je potrebné nejakým spôsobom obnoviť a naštartovať. A vlastne iba aj zdvihnúť laťku kňazom. Keď sa začnú pýtať ľudia takéto otázky, tak ja viem určite, že každý kňaz bude iba rád. No hej, ľutopom nutí to aj k tomu osobnému rastu kňaza, hej, že... Ale vlastne je tam ten rast, ale kňaz si môže povedať, o, konečne. A čo pozbudenie. Pozbudenie, môžeme sa o tom rozprávať, niekto je zapálený za tým. Hej. To tiež aj, ale môže sa ísť aj trošku hlbšie, lebo mnohokrát sa aj tak stáva, že tie duchovné rady, keďže sa nepozná tie zákonitosti duchovného života, tak potom aj tie rady duchovného života to sú iba pár. Spoveď, prijímanie, čítanie svätého písma, modlitba, robiť dobré skutky. Ale že ono tam je toho oveľa, oveľa viacej. Hej, že proste tam treba poznať, proste ako spoznať vášne, ako ich odstrániť, ako voči im bojovať, ktoré sú nástroje na bojovanie, ako nezostať klamu, ako sa vyvarovať nejaké ilúzie na boženskej duchovnej, ktorá tam svätý Anton veľký rozpráva, že on v tom videní videl diabla, ktorý postavil nesmierne množstvo pasci po svete. A to znamená, že ak niekto je seriózne o svojom duchovnom živote, tak ten človek je potrebné, aby si to osvojil, to umenie duchovného života. A toto vlastne tie podcasty by malo môjim záujem je iba podnetiť ten hlad potom, lebo vyvolať ten hlad, že pohľadaní, že poukázať na to, že je tam toho oveľa viacej, než si myslíme o duchovnom živote. A nenarukujem si nejakú, proste teraz predaním nejakého extra pri tej plnosti nejakého učenia alebo tak, iba čo mne bolo odkryté nejakým spôsobom. Ale skôr by som povedal, že vyvolať ten hlad po vlastnom hľadaní a učení sa a zvedavosti. Tak. Dobre, už sme to aj tak, ešte už stačilo, sa znovu zahovoríme. Tak ďakujem za vašu pozornosť. Prijmite požehnanie. Požehnanie Pánovo, nech je na vás jeho milosť a lásku teraz vždycky na veky veky vekov. Amen. Svätý Teofan, zatvoj nech prosť Boha za nás hriešných. Amen.